Ja som si uvedomoval, že do istej miery riskujem, keď som dal nejaké citáty, ale chcem niektoré veci uviesť na pravú mieru. Pokladám za dosť nechutné a ja som od začiatku jednoznačne hovoril, že keď niečo ilustrujem, tak ad hoc ako exemplum, robil som všetko preto, čo bolo v mojich silách, aby sa nejaký autor nestal obeťom šikany, aby sa nedali nejaké akože otázniky na tom, aby zase niekto aj nepropagoval možno dielo, ktoré nie je kvalitné. A výhradu, ktorú ja teraz mám, ktorú pán dostal a kde kto povedal, by úplne platila, ak by takéto niečo vydal súkromné vydavateľstvo, kde jeho riaditeľ je plným plánom nad edičným plánom, kedy svoje hodnotové a estetické kritériá môže nejakým spôsobom naplniť. Ale ja teda pre všetkým nepotvrdzujem ani meno autora, ani názov diela, ani vydavateľa, ale hovorme v teoretickej úrovni, ako sa niečo také môže stať. No môže sa stať, že sú nejaké občianske združenia, ktoré združujú nejakých umelcov a tí umelci, alebo to občianske združenie má nejaké vydavateľstvo, ktorého cieľom je dať kompletný vydavateľský servis pre svojich členov. Tí členovia sú tam, je to výberová komisia, majú lepšie a horšie dni, lepšie a horšie knihy, lepšie a horšie texty. A samozrejme je povinnosťou vydavateľa dať kompletný vydavateľský servis, ak autor má finančné zabezpečenie cez sponzorov, alebo ak na jeho dielo je dodaný grant podporu. Jeho výbor nie je, on nie je vlastníkom, on je nájomným manažerom a cieľom jeho je podporiť, alebo teda zabezpečiť v prípade, ak odborná komisia podporí dielo, tak aby teda bolo vydané. Chcem zdôrazniť, že komisie, keď bol fond na podporu, teda ešte predchádzajúci fond, tak bolo povinnou prílohou posudky od nejakých literárnych vedcov a podobne. A teraz je to fakultatívne. Takmer všetci to dávajú, takmer všetci majú odobrenia, pokiaľ možno od nespochybniteľných profesných autorít, pod literárnych kritikov alebo významných etablovaných autorov, ale nemusí to tak byť. A vlastne keď dáte žiadosť bez posudku, tak vám ju automaticky nevylúčia, len som si hlúpo a naivne myslel, že takáto žiadosť nemá šancu na podporu, že príde tam nejaký rukopis, je tam nejaký úryvok a teda odborná komisia sa neprečíta, nikto relevantný to nepodporil, ale dobre. Vysoko kvalifikovaná komisia dostane nejaký rukopis bez posudkov, lebo nikto súdny sa nebol schopný a ochotný podpísať. Napriek hlbokým neočakávaniam takýto projekt podporí. Čo má potom robiť vydavateľ? Ako vysvetlí autorovi, že vieš čo, kvalifikovaná komisia ti podporila projekt a ja ti ho nevydám? No pre všetkým, ty nie si vlastník, to nie je na tebe, ty si súčasťou niečoho a je to tak. A viete, ja som jasne povedal, x-krát som zdôrazil, mne nejde o toho autora. Ten autor naozaj nemusí mať súdnosť. Mne nejde o ani vydavateľa, lebo on je v ťažkej pozícii, ako vysvetlí, že odborná špičkovo kvalifikovaná komisia ho to podporila bez posudku. Ale frustrujúce je, že vidíte kvanta oveľa kvalitnejších, sofistikovaných, umeleckých hodnotných projektov, ktoré podporu nedostanú. A keď sa off record, alebo keď sa spýtate autora, vieš čo, ja neviem, či to má vôbec zmysel dávať ten projekt, však to nemá šancu. Nie len daj, mňa si tam vážia, aj sa stalo. Čiže takýto neidentifikovaný, povedzme iba ad exemplum, autor, keďže to má v komisiách dohodnuté, je nepodstatné, čo napíše, má absolútnu istotu, že vždycky a za každých okolností ten grant dostane. Potom je samozrejme aj vydavateľ niekedy v ťažkej dileme, čo s tým. No nedá sa s tým už robiť nič, to sa naozaj nedá, že odborná komisia kvalifikovaná podporila niečo také a teraz čo s tým. Áno, jediná chyba vydavateľa bola v tom, že hlúpo a naivne si veril, že súdnosť komisie, že ona takéto veci zastaví. To hádam nie je možné, aby to prešlo. To jednoducho nie je možné. No je to možné. Takže nehovorme o mene. Ja som to chcel dávať ako príklad. Od začiatku som jasne povedal, že nevyčítam nič autorovi. Nevyčítam nič vydavateľovi, ale veľký otáznik je nad kvalifikovanosťou komisie. To je to podstatné. A myslím, že možno aj dobré, že ja to teda nepotvrdzujem, ale že sa tu vyťahlo nejaké meno, nejaké dielo. No tak pýtajte sa členov tých komisí na základe akých hodnotových, estetických a neviem akých kritérií podporili takéto dielo. Poďme teda k pointe. Keď prejde zákon a bude účinný, nastane to, čo bolo možno predtým a ono to fungovalo. A hovorím vám, že množstvo ľudí bolo celkom spokojný s tým predchádzajúcim systémom, kedy naozaj mali komisie len pozíciu poradného orgánu a nie definitívneho a jediného arbitra
elegancie, arbitra kvality. Nebudú tam nekvalifikovaní ľudia, ja budem robiť všetko preto, aby tam boli čo najkvalifikovanejší. Budú ako posledná záchranná brzda pred tým, aby sa nejakým spôsobom dobré a kvalitné diela podporili a nekvalitné nepodporili. Cieľom tohto zákona je jednoznačná vec, dať opranný mechanizmus na komisie, dať posledný odvolací orgán nepriamy, nebude to priama odvolačka, bude to len na súdnosti kvalifikovaných členov rady. Aj tí kvalifikovaní členovia rady budú musieť nejakým spôsobom kolegom zdôvodniť, prečo dávajú nejaký návrh na korekciu a verím, že ich argumentačne presvedčia. Ak sa tak stane, tak minimálne niektoré kvalitné veci, ktoré boli nepodporené, podporené budú. To je všetko a všetko ostatné je demagógia a nejaký mediálny šum. Takže žiadam predovšetkým koaličných poslancov o podporu tohto projektu, respektíve tohto zákona. Predkladal som ho s plným vedomím toho, že pomôžem kultúre. Samozrejme, realizačná prax ukáže, či a do akej miery to naplnilo očakávania, sa vyskytnú nejaké veci. Ja to nevylučujem, ale nevidím na prvú, že by tam niečo také malo byť, tak vieme to skorigovať nejakou následnou novelou. Môžem jednoznačne povedať, keby ste vystúpili z bublín, v ktorých žijete, tak minimálne taká časť kultúrnej obce, ktorá má problém s tým, že stratí monopol nad kreovaním komisií a ich estetických parametrov a neviem čo, tak minimálne taká istá časť je rada, že sa niečo v tomto zmysle robí a že niekto bude schopný korigovať niektoré veľmi problematické rozhodnutie fondu. Ďakujem za pozornosť a verím, že aj za podporu.